Ahojte, moje meno je Branislav Kupec, vítam vás na tomto kanáli, ktorý bude primárne zameraný na investovanie do akcií. V tomto videu sa budeme baviť o výhodách investovania do akcií prostredníctvom indexových ETF fondov a taktiež si rozoberieme dôvody, prečo tieto fondy naberajú v súčasnosti viac a viac na popularite oproti aktívne spravovaným podielovým fondom. Podľa výskumu spoločnosti Morningstar v aktuálnej dobe oveľa viac ľudí vyberá peniaze z aktívne spravovaných fondov a presúva ich práve do tých pasívne riadených fondov, ako sú už napríklad spomínané ETF fondy. Ale nevždy tomu tak bolo. Zo štúdie vidíme, že v rokoch od 1993 až do začiatku tohto tisícročia to boli práve aktívne spravované fondy, do ktorých išlo viac peňazí. Čím sa však na grafe blížime viac k súčasnosti, tak vidíme, že v súčasnosti sú to práve tie pasívne riadené fondy, do ktorých prúdia miliardy dolárov ročne. A naopak aktívne spravované fondy, ako sú napríklad podielové fondy rôznych bank, zažívajú odliv kapitálu. Čím to ale je, že ľudia prestávajú veriť aktívnym portfólio manažérom? No podľa mňa ten dôvod nie je len jeden, ale v skutočnosti je ich viacero. Prvým a podľa mňa najdôležitejším dôvodom je výkonnosť. Podľa denníku New York Times na 20-ročnom horizonte až 90% aktívne spravovaných fondov nedokáže prekonať indexy, ktoré kopírujú práve pasívne spravované ETF fondy. Of fund managers underperform their benchmarks over 10 years, 86% underperformed. Don't get much worse than that. Todd, is this more proof of why investors have rightly turned to broad indexes and ETFs tied to them? This is a theme we go over all the time, but every year this report comes out, it's amazing. That's right. So it's actually been 12 consecutive years that the average actively managed large cap fund underperformed the S&P 500 index. That's the benchmark large cap managers are shooting for, and they're failing to deliver. It's no surprise that in the last two calendar years, a combined $400 billion flowed out of equity mutual funds or US equity mutual funds. The vast majority of that has gone into ETFs that are tied to the S&P 500. Takže čo nám tu vlastne spravodajcovia CNBC hovoria? V podstate nám hovoria to, že už 12 po sebe idúcich rokov aktívne spravované fondy nedokázali poraziť index S&P 500. No a samozrejme k investorom ako som ja, alebo vy, sa tieto informácie a štatistiky dostanú a uvedomia si, že je veľmi ťažké nájsť akurát ten jeden z 10 fondov, ktorý ten index prekonáva a tak radšej rovno nakúpia tie ETF fondy. Ďalším dôvodom, ktorý v podstate nadväzuje na ten prvý dôvod, sú poplatky. Ide o to, že keď investujete na dlhé roky, alebo dokonca na dekády, tak každé 1% hrá v konečnom súčte veľkú rolu. Zoberme si konkrétny príklad. Mám 20 rokov, chcem investovať do ETF fondov na 30 rokov sumu 220 eur mesačne a pri priemernom 10% výnose mi na konci obdobia zarobia investície sumu 453 tisíc eur. Teraz si však zoberme, že namiesto pasívneho investovania do ETF fondov investujem do podielového fondu, ktorý aj keby dosahoval 10% priemernú výkonnosť, čo sa 9 z 10 fondov nepodarí, ale keby dosahoval, tak keď si odpočítame 2% poplatky za správu, čo mimochodom častokrát bývajú aj vyššie, tak pri 8% zhodnotení namiesto 10% pri inak nezmenených parametroch sa dostaneme na sumu 309 tisíc eur, čo je v konečnom súčte takmer o 150 tisíc eur menej ako pri pasívnom investovaní do ETF fondov. A to všetko len kvôli tomu 2% ročnému poplatku za správu. Samozrejme, ani to investovanie do samotných ETF fondov nie je úplne bez poplatkov, avšak tie poplatky sú už v dnešnej dobe úplne zanedbateľné. Napríklad fond kopírujúci index S&P 500, ktorý ja osobne nakupujem, má celkový ročný poplatok 0,07%, čo je oveľa menej ako už spomínané 2% pri bankových aktívne riadených fondoch. Ďalšia obrovská výhoda investovania do ETF fondov je tá, že ak držíte akcie alebo ETF fondy dlhšie ako 1 rok, tak na Slovensku nemusíte platiť dane zo ziskov. Čo naopak neplatí pri podielových fondoch v bankách, kde musíte z vašich ziskov zaplatiť v konečnom súčte ešte daň vo výške 19% z vašich ziskov. Samozrejme, ďalej tie dôvody môžu byť rôzne, ale keďže sa jedná o investovanie a ľudia si chcú zhodnotiť majetok čo najviac,
tak si vyberajú tú výnosnejšiu alternatívu. A tak sa deje to, čo sa deje, a indexové ETF fondy naberajú na popularite na úkor aktívne spravovaných fondov. OK, tak sme si nejakým spôsobom zhrnuli tie hlavné výhody. Vyššia výkonnosť, nižšie poplatky ETF fondov, ETF fondy sú oslobodené od dane z príjmov, chcem do nich začať investovať. Avšak tých ETF fondov je veľa druhov a predtým ako začneme nakupovať, musíme vedieť, že aký fond vlastne chceme. Napríklad existujú sektorové fondy, ktoré už ako z názvu vyplýva, sú zamerané na nejaký sektor, čiže môže byť zameraný na sektor bankovníctva, takže bude vo fonde veľké množstvo bank. Ďalej môže byť fond zameraný na automobilový sektor a podobne. Tieto sektorové ETF fondy sú vhodné podľa mňa pre človeka, ktorý má záujem nadvážiť určité odvetvie, nakoľko má pocit, že sa mu bude viac dariť ako ostatným odvetviam. Avšak nechce sa mu vyberať konkrétne spoločnosti z daného odvetvia, tak jednoducho nakúpi celý sektor. Ďalej tu máme fondy, ktoré kopírujú indexy. Najznámejší index je S&P 500, kde je 500 najväčších spoločností v Amerike. Avšak máme tu ďalej aj Eurostoxx 600, kde je 600 najväčších európskych spoločností, ďalej tu máme japonský Nikkei, nemecký DAX a podobne. Indexy však nebývajú všetky zamerané len na veľké firmy, ako som už spomínal. Máme tu indexy, ktoré sú zamerané aj na tzv. Midcap a smallcap spoločnosti, čo znamená stredne veľké a malé spoločnosti. Ďalej tu máme aj ETF fondy zamerané na dlhopisy, na komodity, avšak mňa osobne najviac zaujímajú práve tie indexové fondy, kde sú akcie rôznych firiem. To, aké fondy sú vhodné pre vás, si musíte zvážiť vy sami, podľa toho, aký máte investičný horizont, aké máte veľké úspory, aké riziko ste ochotní podstúpiť, toto všetko musíte zvážiť. Keď už ste sa rozhodli, aký fond chcete nakupovať, napríklad už spomínaný index S&P 500, ktorý mne osobne tvorí veľkú časť môjho portfólia, tak sa musíte rozhodnúť, či chcete fond akumulačný alebo distribučný. Rozdiel medzi akumulačným a distribučným je forma vyplácania dividend. Keďže máme vo fonde stovky spoločností a veľa z tých spoločností aj vypláca dividendy, tak sa musíte rozhodnúť, či ste dividendy chcete nechať vyplatiť na váš obchodný účet a vybrať si ich, ako sa to deje v prípade distribučného fondu, alebo chcete, aby daný fond tie dividendy zobral a ďalej ich do seba reinvestoval, čo sa deje v prípade akumulačného fondu. Ako hlavné negatívum distribučného fondu by som označil fakt, že tým, že si necháte vyplatiť dividendy, tak z tých dividend musíte platiť dane. Ja osobne, keďže investujem na dlhé obdobie, možno až desiatky rokov, tak tie dividendy si nemám záujem vyberať a budem radšej, keď môj fond bude tie dividendy akumulovať a rýchlejšie rásť na hodnote. Čiže ja osobne vždy vyhľadávam práve tie akumulačné fondy, vďaka ktorým mi už odpadáva, ako sme si spomínali, daňová povinnosť. Niekomu z vás však môže vyhovovať aj ten distribučný fond. Ak chcete, aby vám fond vyplácal dividendy a mali by ste také prilepšenie k výplate. Avšak aj tu je podľa mňa lepšia možnosť. Ak už máte záujem o to, aby vám tie fondy nejaké to 1 až 2% vyplácali, tak ja by som osobne spravil to, že by som kúpil akumulačné fondy a po roku držania, ako sme si už spomínali, by sme nemuseli platiť daň zo ziskov pri predaji. Čiže by som spravil to, že jednoducho z toho akumulačného by som odpredal takú časť, o akú mám záujem, a peniaze by som si vybral. Čiže v konečnom dôsledku by to malo ten istý efekt, avšak nemuseli by sme platiť dane, vybrali by sme z takú čiastku, o akú máme záujem, a mohol by som si to vybrať kedykoľvek a nemusel by som čakať na dividendu, ktorá je väčšinou vyplácaná kvartálne, čiže každé 3 mesiace. Ďakujem, že ste video dopozerali, dúfam, že ste sa niečo nové naučili. Ak sa vám video páčilo, prosím dajte like a odber pre ďalšie videá plných užitočných informácií o investovaní.